Dvaja policajti sa rozprávajú, čo používaš ako ochranu proti AIDS. Samozrejme kondómy. Vždy ho mám na sebe. A nikdy ho nedávaš dole? Zriedka, len keď močím, alebo sa milujem. Pán doktor, je v poriadku, že sa môj syn často hrá na piesku? Áno, tríbi sa mu tým predstavivosť a šikovnosť. A jeho manželka sa kvôli tomu chce rozviesť. U lekára. Nie som si veľmi istý diagnózou, pán Novák, ale pravdepodobne to bude z nadmerného požívania alkoholu. Dobre, pán doktor, ja prídem zajtra, keď budete triezvi. Príde pani na policajnú stanicu a začne vykrikovať: zabila som kohúta. Príde k nej policajt a pani opakuje to isté. Policajt začne spisovať protokol a pýta sa pani: ako sa vôbec voláte? Pani Kohútová. Na svetelne riadenej križovatke zastavil automobil, ktorý riadi nádherná dlhonohá blondína. Signály sa menia. Zelená, oranžová, červená, zelená, oranžová, červená. Automobil sa však nehýbe. Dopravný policajt pristúpi k vodičke a pýta sa: slečna, želáte si nejakú inú farbu?